Ja som rozjebaný. Vidíš. Oj, chlapci, poďme. Kde máš kryť z telefónu? Kde máš slipy, ty kokot? Čo ja kryť z telefónu? Záber. Záber! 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 Kurky sa snaží o stopiču. Poď, záber. Raz! Dva! Raz! Koľko dobieham ťa? Počkaj, Peťo. Zastav. Nie, veď on to dobehne. Nedobehne. Pôjdeme Nedobehne. potom takým oblúkom. Tam musíme ísť, ty kokot. Musíme si nadísť, aby sme zadok nechytili. Dobre, kľúč! Záber! Už nás to stočí. Poď už, Elva, aj ty zaber. Nie, tam musím ja. Slávnostný Už sme tak príjazd. v polke, starý. Aj už sme v polke. Záber. No toto není svadba, ty kokot. Prestav, ty kokos. Bo nie, tam ryba. Ryba je na brehu. Mali sme ísť na tú lúku, a nie, tá bude zamočaristovaná. Budem očaristé. Aj toto, starý. Poď, zaber. To sme si pekné barkovisko našli, ty kokos. Pekne to je ďaleko späť, ty. Ja ani neviem, kde sme. Aha, tam sme. Kde ty? Slávnostný príjazd sa už blíži. Počkaj. Už je to pomaly tu. Záber! Záber sa už, rýchlo. Kurva, za čo ťa platím? Záber! Dobre, čakaj, žela, Peťo je to. Príjazd do piči. Píče, na piči ideme. Dobre, zaber, želva. Dobre, kurky. Záber, kokot. Brzí. Kopni to! Tam som sa mali pichnúť. Pichni sme sa úplne na kokot, starý. Dobre, zaberte ešte. Zaber, želva. Dobrá, sme tady. No, to je bordel, poďme späť. Dobre, poďme ho priviazať, nie, že nám odpláva. Máme na druhé. Veď sem je, Lano. Tu ho hoďte okolo takého stromu. Á, sme tu. Počkaj, ešte musíme Ja som slávnostný nechcel. úzol spraviť. Krása.